všetci. V tomto videu si dneska ukážeme podľa mňa perfektný tip na burger, ktorý si môžete spraviť sami doma. Ale taký burger, ktorý bude bez mesa. Niekto si povie, že burger bez mesa nie je burger. Ja takýto názor nemám. Vy sa s ním možno stotožňujete. A ak aj nie, určite by ste mohli vyskúšať tento recept, pretože si myslím, že ním budete úplne nadšení. Takže ukážeme si, ako robiť taký burger, respektíve to vnútro, ktoré je väčšinou meso, práve bez mesa. Tou najzákladnejšou zložkou sú vaječné bielka, ale sušené, pozor, nemôžete tam dať klasické vaječné bielka, tekuté z normálneho vajíčka, pretože z toho by ste v podstate ten burger, respektíve to vnútro, namiesto mesa určite nespravili. Čiže vaječný albumín, to je jedna základná vec. A druhá základná vec je varená červená repa, respektíve cvikla. Nemusíte sa ale báť, paradoxne tú cviklu v recepte absolútne nie je cítiť. Takže tieto dve zložky sú základ. Ďalej si tam už môžete pridať, čo chcete. Ja tam pridám zhruba dve lyžičky, ozaj iba trošku na chuť takýchto fazuliek v rajčinovej omáčke. A malinký kúsok syra, ktorý je už nastruhaný, už som si to trošku zjednodušila. Dochutím to iba kurkumou a cesnakom, soľ tam nepridávam, v podstate vy samozrejme si pridajte, čo len chcete, na čo máte chuť. No a budem to dávať do takýchto klasických kajzeriek, nemám nejaké špeciálne pečivo, dám to iba sem. Natriem krémskou horčicou, ktorá je moja obľúbená, a dám si tam ešte cibulku s ľadovým šalátom. Táto cibulka ide ešte aj priamo do zmesi. Na celú zmes použijem zhruba dve takéto cvikly, sú teda polovica z toho jedného balenia, kúpujem to v Lidli, keby ste chceli taký tip, a nastruhám ich na takomto struháku. Ďalej pridám tieto ochutené fazulky, ale ak fazule nemáte alebo ich tam nechcete mať, vôbec ich tam dávať nemusíte. Je to len úplne trošku také dochutenie, ja ich mám veľmi rada, takže si ich pridám zhruba takéto dve lyžice. Ďalej pridám tento syr, ozaj iba trochu. To všetko zo syra, čo tam dám. A najzákladnejšia vec, ktorú pridáme, je teda, sú teda vaječné bielka, ale sušené. Tak to nejak vyzerajú tie sušené vaječné bielka. Takže aj vám to navážim, dávam jednu lyžicu. To je 18 gramov a dáme ešte trošku, zhruba takých 30 gramov, aby tam bolo, no je presne 29. Posledná vec, ktorú pridáme, je teda cibulka. Každý podľa seba, dokoľko chce. A ochutíme to cesnakom a kurkumou. Necháme si rozohrieť panvicu. Budem si to celé robiť takto na gymnasle. Samozrejme môžete použiť, čo chcete. Budeme z toho teda vytvárať ako keby také klasické placky. Ešte by som vám chcela dať tip na túto vec. Je tu kokosový olej v spreji. V podstate miniete z neho možno 0,5 gramu tuku, ani nie. Čiže ak chcete šetriť na tukoch, určite vyskúšajte toto. Keďže však tam nemáme momentálne v tej zmesi skoro žiadne tuky, iba trošku zo syra, tak sa vôbec tuku nebojím a pridám si ho tam dosť. Ukážem vám, ako si urobiť burgere takto klasicky na panvici, ale ja mám takú malú vychytávku. Je ňou tento grill, je to brutálna pomocka a veľmi pekné spraví tie burgere. Takže aj to si omastíme. Takto z dola z hora. Takto teda vyzerá celá zamiešaná zmes, všetky ingrediencie dokopy. A už to len pekne dáme na panvicu. Môžete si to kľudne spraviť tak, že prirovnáte si to k veľkosti žemle, ktorú máte, aby ste nemali tie burgery napríklad príliš maličké. A rovnako si ich spravíme aj na grille. Je tu výhoda aj to, že nemusíte vlastne tie burgery otáčať, lebo sa vám opečú z jednej a z druhej strany. Nakrájeme si žemle. Na potretie používam horčicu. Nedávam tam tatarskú omáčku, pretože tatarka má o dosť viacej kalórií než horčica. Horčica je v tomto úplne super, chutí mi veľmi, takže používam horčicu, ale samozrejme vy si tam dajte, čo už chcete, ak by ste chceli kečup, neni v tom žiaden problém. Ďalej pridám si cibulku. Okrem toho, že som mu teda pridala do zmesi, tak si ju dávam ešte aj takto. Chudobné to bude, čo sa týka zeleniny, pretože jediné, čo tu dnes mám, je ľadový šalátik. Takže dáme si tam pekne ľadový šalát. Inak by som si tam dala aj rajčiny. Takže, ale samozrejme, to je na vás, čo máte doma, alebo čo máte radi, čo vám chutí, tak to si tam pridajte. No a posledná vec,
akože mesko, burgerík si dáme do burgeríku na žemu. Jeden, druhý, môžete si to ešte kľudne znova potrieť horčicou alebo čímkoľvek, to je už ozaj na vás. Možno to nie sú tie najkrajšie burgery, ale sú výborné aj nutrične a chuťovanie, hovorím. A určite sa budete po nich veľmi dlho zalizovať. Čaute.